U nás každý rok daco z ligy vypaduje. Keď nevypaduje, ho len firmu premažeme. Boli sme VSS, potom ZUTS. Zas ťažká sezóna, hej? Produkcia traktorov Zetor Crystal unifikovaného radu UR2 bola od roku 1978 z dôvodu nedostatočných kapacít u pôvodného výrobcu Zetor Brno postupne prevedená do závodov ťažkého strojárstva ZTS Martin. Spolu s presunom produkcie prevzali v Martine zodpovednosť aj za ďalšie modernizácie a vývoj nových typov. Okrem neustálej inovácie sériovo vyrábaných traktorov radu UR2 však začali ešte v prvej polovici 80. rokov v spoločnom československo-poľskom konštrukčnom stredisku v Martine, presunutom z Brna do vtedajšieho výskumno-vývojového ústavu ZTS VVU Martin, pracovať na novej generácii traktorov ťažšieho unifikovaného radu UR4. Išlo o traktory úplne novej konštrukcie, ktorá zahrňovala nový vývoj všetkých dôležitých agregátov a uzlov, to jest motorov, spojky, prevodového agregátu, zadného mostu, predných poháňaných náprav, hydrauliky a tiež aj kabíny a pracoviska vodiča. Modelový rad UR4 obsahoval 11 typov traktorov v 7 výkonových triedách s pôvodným označením Zetor 8311/8345 pomočka 10311/10345 pomočka 11113/1111345 pomočka 12311/12345 pomočka 12345 pomočka 1234545 pomočka 12345, vrátane novej najsilnejšej verzie 18345, vybavenej preplňovaným 6-valcovým motorom s medzichladičom. V roku 1998 prebehla pod taktovkou ZTS Martin posledná modernizácia traktorov UR2 pod označením Modernizácia C Super, obsahujúca 6-valcové traktory s pohonom 4x4, a to modely 114 45 M99, 124 45 M99, 144 45 M99 a 164 45 M99. Traktory mali nové motory s väčším prevýšením krútiaceho momentu, novú prednú nápravu, zosilnený zadný most, lamelové brzdy v olejovej náplni, zosilnený záves s koncovkami Walterscheid so zdvíhacou silou 65 kN, nová 4-stupňová prevodovka pre rýchlosť 40 km za hodinu. V roku 2003 začala následnícka spoločnosť Martin Diesel spolu s poľským koncernom Bumar montovať traktory nadväzujúce na konštrukciu strojov UR2 pod označením MD8604TD, používajúce upravené 6-valcové motory Martin Diesel, známe z traktorov 162-45. Okrem jednoduchšej konštrukcie s minimum elektroniky, zákazníci ocenili taktiež v tej dobe priaznivú cenu 1,65 miliónov českých korún. Posledné kolesové traktory z Martina boli typy MT Super 1734 a 1934, vyrábané v rokoch 2002 až 2006. Obmedzením špeciálnej výroby začali v kombináte ZTS Martin realizovať rozsiahly program štrukturálnych zmien v prospech civilnej výroby. Vedenie podniku prijalo celý súbor opatrení so zreteľom na udržanie zamestnanosti a efektívnosti výroby. Pripravili, respektíve pripravujú celý rad inovácií, ale i nových výrob v oblasti cestných stavebných strojov, poľnohospodárskych traktorov a lesných kolesových ťahačov. V tomto roku chcú dosiahnuť 10% zvýšenie objemu civilnej výroby a v roku 1995 dokonca až 50% v porovnaní so súčasným stavom. Požadovanú dynamiku inovácií chcú dosiahnuť ďalším prehlbovaním kooperácie s partnermi z krajín RVHP. Úzku spoluprácu už nadviazali aj so západonemeckou firmou Hanomag pri výrobe stavebných strojov, s talianskou firmou Lombardini a ďalšími. O priebehu reštrukturalizácie výroby a jej ďalšie perspektívy sa zaujímal súdruh Jaromír Obzína, ktorý dnes zavítal na pracovnú návštevu do kombinátu ZTS Martin. V popoludnejších hodinách sa oboznámil s činnosťou výskumného ústavu a prezrel si výrobné prevádzky závodov ťažkého strojárstva.
súvislosti s neustálou snahou o modernizovanie u zavedených typov viedlo vo výskumno-vývojovom ústave ZTS Martin niekoľko zaujímavých funkčných vzorov prototypov a štúdií novej generácie ťažkých kolesových traktorov. Zaujímavosťou je, že vedenie vtedajšieho kombinátu ZTS Martine zvažovalo rozšírenie výroby aj o ťažký rad klbových traktorov ZTS 200, ktoré mali nahradiť ťažkotonážne klbové ťahače Lias EŠT 180. Tento projekt, rovnako ako aj projekt nového unifikovaného radu 6, nebol nikdy realizovaný. V 90. rokoch 20. storočia ešte prebehla spolupráca s rumunským výrobcom traktorov UTB, ktorej výsledkom boli traktory nižšej výkonovej triedy ZTS 445, 545 a 645. V roku 1989 začali práca aj na pásovom traktore využívajúceho podvozkové agregáty z bojových vozidiel pechoty BVP-1. Vyústením týchto prác bola stavba prototypu PTM 175. Poznatky z tohoto projektu boli neskôr využité aj pri vývoji pásového traktora PPT 130 či malého pásového traktora Vinkur. Rozpadom kombinátu ZTS v polovici 90. rokov však mnoho projektov zapadlo prachom alebo sa vyrobilo len niekoľko kusov v trstenskej pobočke známej predovšetkým traktorami LKT. Ako však hovorí odpoveď vedenia spoločnosti LKT, spoločnosť s ručením obmedzeným z roku 2015, tak spoločnosť LKT, spoločnosť s ručením obmedzeným, len plnila svoje záväzky a nikdy nebola vlastníkom technickej dokumentácie. Motorové vozidlá bez vodičov pozná väčšina divákov iba z nakrúcania zložitých filmových scén. Tento prvý diaľkovo ovládaný traktor v Československu však naznačuje reálnu cestu automatizácie mnohých poľnohospodárskych činností. Pracovníci výskumno-vývojovej základne závodov ťažkého strojárstva Martin ho dnes predstavili v Nitre odborníkom a perspektívnym užívateľom. Prototyp traktora dokumentuje nástup robotov v poľnohospodárstve. Hoci je iba modelom, na ktorom sa bude ešte mnoho uzlov meniť, už dnes ho možno bez zaváhania označiť názvom mobilný robot. Doterajšie skúsenosti martinských strojárov sú základom koncepčného programu vývoja traktorov, ktorého konkrétne výstupy sa v praxi prejavia na začiatku budúcej päťročnice.